dobrý deň. Moje meno je Miro Paulík a dnes by som vám chcel predstaviť jeden trojizbový byt v meste Vranov nad Topľou na sídlisku Juh. A prečo by ste si mali vybrať práve tento byt? Poprvé je to jeho perfektná lokalita. Nachádza sa v časti Juh, kde nájdete všetko, čo potrebujete. Obchody, školy, zdravotné stredisko a množstvo ďalších služieb na dosah ruky. Čo ďalšie robí tento byt výnimočným? Jeho kompletná rekonštrukcia. Byt je kompletne prerobený a vkusne zariadený. Moderný interiér vás očarí na prvý pohľad a ponúka pohodlie, po ktorom túžite. V byte je nainštalovaná aj klimatizačná jednotka, čo prispieje vašej tepelnej pohode v rámci celého roka. A nakoniec najvyššie poschodie. Zažite pokoj a súkromie na najvyššom poschodí, kde si môžete užívať výhľady na okolitú krajinu.